Jedna z prvých vecí, ktorú každé ráno urobím skôr, než vstanem na rovné nohy, je, že sa pozriem na ciferník svojich hodiniek, aby som získal predstavu o čase. Neviem, či vás to niekedy napadlo, ale prístroj, akým obvykle dnes meriame čas, napríklad hodiny, ktoré sa nachádzajú na stene za mnou, niekedy vytvárajú taký klamlivý dojem, ako by čas, ktorý je nimi meraný, plynul v takom nikdy nekončiacom kruhu alebo kolobehu. Stará časomiera, ktorej imitáciu alebo maketu mám pred sebou, klasické presýpacie hodiny, bola však skonštruovaná tak, že v sebe ukrýva, okrem toho, že je urobená ako istý primitívny merač času, že v sebe ukrýva veľmi dômyselnú pravdu o čase nášho života. Predstavme si, že čas nášho života je ako množina tých stovák alebo tisícok malých zrniečok piesku, o ktorých pláti niekoľko takých základných výrokov. Najskôr, na začiatku má každý z nás neznámy počet zrniek času. Jednoducho nikto nevie, aká množina dní, mesiacov alebo rokov ho čaká. V jednej chvíli sa tento presýpací cyklus alebo proces spustí a od tej chvíle sa už nedá zastaviť. Až jedného dňa zastane, keď padne do tej spodnej banky z tej vrchnej posledné zrniečko piesku. Myslím, že je to silná a pravdivá symbolika. A tak si predstavme, že by sme sa každé ráno, tak ako sa zobudíme, nepozreli na ten spomínaný ciferník svojich náramkových hodiniek, ale na našom nočnom stolíku by stali takéto presýpacie hodiny, ktoré by nám každé ráno položili pred oči takúto holú pravdu. Človeče, nezabúdaj, že aj dnes sa bude presýpať čas tvojho života ako piesok medzi tvojimi prstami. Využívaš dobre svoj čas, vzácny čas života, ktorý ti bol daný. Budeš aj dnes pracovať cieľavedome na to, aby si rozvíjal svoj talent, aby si rozvíjal svoju osobnosť. Urobíš aj dnes niečo pre iných, alebo sa budeš zaoberať len a len sebou. Ako si naložil minulý týždeň so svojím voľným časom. V Biblii je jeden výrok, ktorý pochádza z pera Pavla Starzu, ktorý povedal svojim súčasníkom, ale keďže veríme, že jeho výrok, alebo biblické výroky sú nadčasové, tak ten výrok patrí aj nám dnes. A ten výrok znie: vykupujte svoj čas, lebo dni sú zlé. Je to pravda? Máme pocit, že dni, ktoré dnes žijeme, sú skutočne zlé? Ja mám pocit, že nikdy neboli lepšie. Máme sa dobré, užívame si blahobyt, výdobytky techniky a technológií, máme dostatok dobrého jedla, peňazí, zábavy, nikdy nám nebolo lepšie. Pavol Starzu ale zrejme myslí na niečo iné. Myslím, že hovorí o životnom štýle ľudí. A tak ako v jeho časoch aj dnes žili ľudia pokúšaní žiť svoj život ako taký prázdny a veľmi povrchný príbeh, žiť na tej vlne takej, klzať sa po tej vlne povrchnosti a ľahko preplávať životom. Myslím, že by sme klamali, keby sme tvrdili, že sa to nedá, že aj toto môže byť alternatíva, že je to niečo, čo sa dnes deje. Koniec koncov obzrime sa všade naokolo. Ak je však skutočný život tiež hľadaním strateného raja, je v samej podstate tiež hľadaním toho, ktorý tento raj stvoril a ako krásnu záhradu vhodnú pre ľudský život. Myslím si, že hľadať iba rozkoše tej záhrady bez toho, že by sme hľadali tvorcu a kráľa tohto raja, je veľmi krátkodobý podvrh a sebaklam. Takže, ak sa dnes budeš rozbiehať do toho ďalšieho dňa svojho života, spomen si na tieto slova. Aj dnes sa presýpe z tvojich pomyselných presýpacích hodinách života množstvo času piesku do tej spodnej minulej nádoby. Skús urobiť niečo preto, aby sa tvoje činy počas tohto dňa zapísali do tej večnej knihy dobrých skutkov. Napríklad obdaruj žobráka na ulici almužnou.
pomôže človeku v núdzi alebo zastan sa slabého. Rozdiel sa s tým, čo máš, čoho máš dostatok, s niekým, komu sa týchto vecí nedostáva. Alebo buď jednoducho úctivý a vďačný svojim rodičom. Daj prednosť poctivosti, dobrote a láske pred vecami, ktoré sú zlé a mizerné. Ale hlavne využij aj čas tohto dňa na to, aby si hľadal toho, ktorý je tvorcom tvojho života, ktorý je tvorcom tej záhrady, toho rája, domova, ktorý hľadáš, do ktorého sa vraciaš.